Je tu ďalší diel série Programujeme s Etym, ďalší diel série o jazyku PHP. V tomto dieli sa budeme venovať callbackom, čiže funkciám spätného volania. Tieto callbacky sú veľmi časté v JavaScripte, kde sa dokonca hovorí o callbackovom pekle. Využívajú sa aj v Laraveli pri smerovaní, pri routingu, a to je hlavný dôvod, prečo som sa ich rozhodol zaradiť aj do tejto série o PHP. Otvorím si krvavý terminál a spustím si tu skript PS, ktorý mi otvorí okrem iného VS Code, spustí server. Tu si pridám nový súbor menom volania .php. Začnem klasický otáznik PHP. V PHP sú tie callbacky obmedzené na niektoré funkcie. V tejto lekcii si ukážeme prácu s jednou funkciou, ktorá umožňuje volať užívateľsky definované funkcie. Callbacky využíva napríklad aj užitočná funkcia uSort, ktorá nám umožňuje triediť. Tamto má ozaj využitie, toto bude skôr len teoretická úvaha. Budete sa pýtať, na čo volám funkciu, aby mi tá funkcia zavolala inú funkciu, ale praktické využitie je pri tej funkcii uSort a v Laraveli pri tom smerovaní. Takže definujeme si nejakú funkciu. Bude sa to všetko točiť okolo volania, spätného volania, takže funkcia sa bude volať telefón. No a nebude to function, ale funkcia. No a táto funkcia jednoducho zobrazí nejakého džina na obrazovke. Džina mám pripraveného tu. Je to mužský džin. No a hneď si môžeme tú funkciu aj zavolať ako callback. Takže použijeme funkciu túto, zavolaj užívateľskú funkciu, a prvým argumentom musí byť tá funkcia, callback funkcia. To vidíme podľa toho typu volateľná. Tú funkciu predávame ako reťazec a dávame tam jej meno. To znamená, nevoláme ju. Zavolá tú funkciu táto funkcia. Do funkcie dávame inú funkciu ako argument, ale tú funkciu nevoláme. Dávame tam iba jej meno ako reťazec. Takže to môžem uložiť. Môžem prejsť na stránku. Mám tú chybu, ale to je chyba z toho indexu PHP. Mňa teraz zaujíma funkcia volanie, som ju myslím nazval, alebo volania, uvidíme. To skúsime ešte volanie, a keď to bude zle, tak sa pozriem na názov, nemusím sa, všetko v poriadku. A máme tu toho džina. Môžem sa vrátiť späť, ale nie do konzoly, ale do editora VS Code. Tá funkcia, ktorú použijeme ako argument inej funkcii, môže byť aj statickou funkciou v nejakej triede. Takže si dáme trieda. Musíme zase nájsť niečo, čo súvisí s volaním. Tento raz použijem mobil. No a v tejto triede budeme definovať statickú funkciu, ktorej dám za chvíľu nejaké meno, s
volaním tu máme ešte túto hovoriacu hlavu a dáme echo, tento raz nie Gina, ale Ginku. Ginka je takej farby, tuto zobrazuje modrú, ale potom by to malo zobraziť tak do fialova. No, zavoláme tú funkciu po druhýkrát, ako argument dáme reťazec a tým reťazcom bude meno tej funkcie. A meno tej funkcie teraz nebude stačiť, musíme použiť pole. Pole, ktoré bude obsahovať dva prvky. Prvým bude meno tej triedy, to je ten mobilný telefón. A druhým argumentom bude meno tej metódy, to je tá hovoriaca hlava. Uložím to a očakávam Ginu a Ginka. A Ginku, Gina a Ginku. Obnovím stránku, Command R a mám tu aj Ginku. Vrátim sa tento raz do editora. Pozrieme sa, čo by sa stalo, keby som zrušil tú statickú funkciu. Dám tam obyčajnú funkciu. Obnovím stránku a funguje to stále. Tomuto sa hovorí PHP. Môžeme si vytvoriť aj objekt tej triedy mobil. Takže objekt rovná sa nová inštancia triedy mobilný telefón. No a teraz opäť zavoláme tú funkciu. Opäť to bude pole. Zlé zátvorky, musia byť tieto hranaté. Prvý reťazec a druhý reťazec. Prvým reťazcom bude ten objekt. A druhým reťazcom bude tá metóda. Čiže metóda hovoriacej hlavy. A keď tu uložím a obnovím stránku, mám tu chybu, ale ten objekt nemôžem dať ako reťazec, pretože volám teraz metódu objektu, nie reťazca. Tu môžem použiť reťazec, ale tu nie. Obnovím. Takto to už vyzerá. Takto to už vyzerá, keď je to správne. A čo ešte môžem použiť? Môžem skúsiť tam vrátiť to statické a zavolať tú funkciu tento raz nasledovne, že použijem ten operátor dvojbodka, takže trieda mobilný telefón a statická metóda hovoriaca hlava. Takže mala by pribudnúť ďalšia Ginka. Obnovím a mám tu Ginku. Ešte môžem urobiť jeden pokus. Zruším to static. Obnovím stránku a funguje to aj tak. K tomu sa hovorí PHP.
Takže končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s callbackmi, s funkciami spätného volania. Ako som už povedal, praktické využitie je pri funkcii usort, užívateľské triedenie, napríklad keď máte mená prezviska a chcete to zoradiť podľa abecedy, podľa priezvisiek, a ak sú rovnaké priezviska, tak aj podľa krstných mien. A hlavným dôvodom bolo to využitie vo frameworku Laravel pri smerovaní, pri routingu. Majte sa.